Vypnite si motor, pán vodič. V akej dedine sa nachádzame? V akej? No... V Poprade. A akou rýchlosťou sme išli cez obec? Akou? 51. To máme štandardne za 300. A máte ma na kamere? Fotečka nejaká alebo tak? Pero? Nejaký ten on pre ukážku. Aha, takže slovný útok na verejného činiteľa? Aha. Tak, pán vodič, poprosím vás, občiansky, vodičský, poistku, rodný list, emisnú STKčku, certifikát k tým fóliám, čo máte na okuliaroch a žiackú knižku vašej mamky zo 4. ročníka. A tu aj tá žiacka na vrchu. Mal by tam i četko. A túto trojku z prírodovedy prečo nemáme podpísanú? Vystúpte si z vozidla, pán vodič. Počuli sa, vystúpte si z vozidla, budeš klásť odpor. Čo, budeš klásť odpor? Ty svinia. Najprv takto cestný pirát, hej? A potom čo to bude, vražda? Čo, vražda? Áno, kde chceš skončiť? Aby ťa nakladali takto zo zadu, hej? Niekto v lese, hej? Dobre, a tu pôjdeme doprava, pozor, tu pôjdeme doprava. Doprava. Brzdí, výborne. Hej, mo... Daj tuke, ne? Toto sú tuke. Pán vodič, to je vaše vozidlo. A ste si vedomi, že parkujete v prírodnej rezervácii? To bude za 20. Nedalo by sa za desku? No dobré, ale iba preto, že mám dobrú náladu. No, slečna. Na to, že pán inštruktor mal počas celej jazdy ruku na vašich genitáliách, to bola veľmi plynulá a sústredená jazda. Ja si myslím, že od dnešného dňa sa môžete nazývať vodička. Môžete ísť. Dovolíte? Dovidenia. Dovidenia. Inštruktor, chcete sa? No, ja sa neutieram. Dobrý deň. Zdravíčko, páni. Deň. Meno? Zradný. Zradný. A taká menšia pozornosť. No ale... 50-ky mám najväčšej. Taká štandardná pozornosť by som povedal, ale v poriadku. To je tá nová verzia. Tak. Pán Zredný, pôjdeme k Bytčianskému pivovaru. Áno, to viem, nie. Potrebujem si tam vyzdvihnúť niečo. Policajtka, prepáčte, že nemáme helmy, ale nám uleceli dekle z toho všetkého, čo vidíme.
Pani policajka, ja som vykradol e-shop. Zavrite ma, prosím. A nespútate nás a vytrestáte. Čo, pani policajka? Pani policajka, ja mám pri sebe taký 25 cm kanón, na ktorý nemám zbrojný pas. Pani policajka, vy sa tak tvrdo tvárite, že ja neviem, nemám páčidlo, že by som vám vylomil dvere do komory a ukradol vám srdce, čo? Pani policajka, poďme spolu spáchať zorganizovaný zločin. A ja sa viem zorganizovať, keď vidím toľko to krásy pohromadia. Joj, kubánske, to vyskúšame kvalitu. Kvalitku, daj kvalitku. Zohnal novú. Á, toto ako... Kope. Skúpe to, skúpe to, skúpe to. Čaute, chalani, čaute. Čau. Čo, ako, točíte? Máte niečo? Taký, že žváro, zgváro, nejaké oné metamfetamíny, psychotropné látky, z ktorých by sa dalo vyrobiť niekoľko tisíc jednorazových dávok, aby vás zavreli na 30 rokov. Hej, viete, čo myslím? Že je proste nejaká, toto, Marianka, perník. Ty si čo, tajný? SCABO, Kobzar, Buzranc, čo, ne? Pohode, však sme bole. Nemáme nič. Nemáme. Fakt, nemáte? Tak dobre, počujete, ale keby náhodou, hej, ste niečo podozrivé videli, tak koné, dajte vedieť, hej, že proste by som to vybavil, hej? Jasné. Počuj ma! Hej, sranda. Fakt ste super chalani, ne? Pohode, pohode. Pán domáci, tak mi prosím vás pekne povedzte, ako sa to celé stalo? To je zaujímavé, pretože moja žena sa nešťastne 4-krát potkala a napichla sa na nôž. Zozadu. Vaša žena? Áno. Táto mŕtva? Áno. Ako sa na ne ocitla tá plachta? Vy ste ju tam dali. Na tento nôž padla? Áno. Ale to je špinavý nôž. Tam ho máte. Ďakujem. A ten pán na tom gauči je kto? To je milenec. A čo tu robí? On je tu vždy, keď som v práci a zarábam peniaze pre rodinu. Áno, to je normálne, to aj u nás doma máme. Pán milenec, a nezabili ste ju vy, keď ste ju nakladali odzadu? Nie, to by som si všimol. Kričala pritom? Tak vždy kričí, lebo som dobrý. Tak ste ju zabili. Vezmeme vás na políciu. Pán domáci, tak som vám to vyriešil. Ďakujem vám veľmi pekne, pán detektív. No poďme. Povedal, že máme vytiahnuť tie čerešne, hej, lebo že tam postaví ten plot, len dohoda bola, že nevytiahne všetkých 12 čerešní, ale že iba 4. A pritom on koľko skutočnosti... Koľko ich by bolo vytiahnutých, tých čerešní? Myslíte ako, že stromy alebo tie plody? Lebo to, stromy. Hej, lebo stromov? Plody sme nepočítali, sromov. Koľko, 4 čerešní? Čerešní bolo 13 a manželka... 13.
teda nie, 12 bolo, ale on povedal, že nájde s manželkou, môžem si zavolať. 11-10 youtuberov v Československu si robí nevhodné vtipy s policajtou. Prepáčte. Aj vy už máte okienko dole, dobre. Utišíme sa. Tíško, tie koníky, skľudníme. No, vieme, prečo sme vás zastavili, pán vodič? No, prečo? No. Prečo? No? Ale však pozri sa na ňu, tu je ten oný. Čo ak to je oný? No, však ten. Ja však ten oný youtuber, hej, Rišo z Naked for Lies, hej. No, však ten. No, tak pán youtuberko, prečo sme vás zastavili, vieme povedať? No, neviem. Tak, zrazu vtipný vo videách, ale áno, tak to už zrazu áno, videjko si budeme z týchto, no? Z verejných činiteľov uťahovať, hej, ale teraz nevieme čo? Ha, vieme povedať? Nejaký vtip. Ha, povieme nejaký vtip? Čo? Ne? Tak ne? Ja vám poviem taký vtip. Počuli ste niekedy už o dennom svietení, pán vodič? A? Mám. Kde máš? A vidíš, je vtipný predsa len, kde máte? Ne? A to na takýchto autách youtuberi sa teraz vozia? Čo, áno. To asi dobre zarábač, ne? To asi dobre, koľko to má? Poď mi ukázať, kde svietiš. Ukáž mi, čo svieti. Čo to je? To je nejaký pásik tam iba. To má normálne svietiť. Toto mi nestačí. A poďme, doklady ja si vyberem. Keby si robil vo fabrike, tak vieš. Rukami si nezarobíš na takéto auto, no, to musí kolega, byť tie odrby. No, dobre. Takže pán vodič. Aha, a toto... Čo? Toto bude za 200, pán vodič. No to nemá mať taký zvuk. Toto vy sa mi nemáte čo vozí na aute. Pán vodič, prosím vás, upokojíme sa. Pán vodič, takže ešte kolega si vyskúša, hej, dobre. No, tak vydržíme, okay. Ja sa len neviem dostať von. Ja čo to sranda, youtuberi, aký... Hej, hej. A to išiel tak aspoň 20, ne?